Vítame medzi nami učiteľku informatiky zo základnej školy na meste Slovenského učeného tovaristva v Trnave, Soňu Horvátovú. Príjemné dobré ráno, dobré ráno želáme. Dobré ráno. No a poďme ďalej. Dámy, Izabela Gavorníková. Dobré ráno. Ahoj, vítaj medzi nami Izi Lucka Káňová, ktorá je scenáristkou k videu, o ktorom sa budeme rozprávať. A je tu aj chlap medzi nami, David Tibor Durďak. Ahoj. Dobré ránko. A on je editor, scenarista a technik. Budeme sa rozprávať o jednom zaujímavom projekte, ktorý máte rozbehnutý už dlhšiu dobu, ale momentálne sa v rámci neho venujete mentálnemu, duševnému zdraviu mládeže. Tak si trošku približme najskôr ten projekt, že o čom to je a kedy vznikol. Takže projekt, náš YouTube-ový kanál našej školy vznikol vlastne tento školský rok, kedy našou takou hlavnou víziou bolo, že sme chceli upriamiť pozornosť detí na informačno-komunikačné technológie spôsobom, že ako ich zmysluplne využívať. A vlastne, že chceli sme vytvoriť projekt, pri ktorom by vedeli nejakým spôsobom vznikať nové priateľstva, že by deti získavali nejaké prvé mediálne skúsenosti, skúsenosti s verbálnym prejavom, písomným prejavom. Takže toto bola taká naša hlavná vízia, že pôjdeme do toho. A v rámci nášho YouTube-ového kanála vlastne sa venujeme viacerým témam. Jedno z nich je aj zdravie. A my sme chceli upriamiť pozornosť na to, že zdravie nie je len to zdravie fyzické, ktorému sa venuje naozaj, že veľká pozornosť, ale že je dôležité to mentálne zdravie. A práve preto vlastne vznikol aj tento náš krátky film, do ktorého sme si povolali Izabelu ako herečku. A vlastne Lucka spravila v tom filme scénar, takže... Koho to bol vôbec nápad vytvoriť takýto projekt a založiť ten YouTube-ový kanál? Bol to nápad? Bol to môj nápad, ale aj nápad mojich kolegov, že nikdy to nie je nejak práca jedného človeka. Prišla som s tým ja, samozrejme, že bola dôležitá aj tá podpora mojich kolegov a vedenia školy, čiže nejaké to práca nás všetkých, že sme to vôbec založili a už ďalej potom sa pridali samozrejme deti a začali sme. No poďme k tomu samotnému filmu Zvednutý kvet. O čom to je a ako sa vymýšľal tento scénar? No vlastne, my sme všetci dávali dokopy naše hlavičky a rozmýšľali sme nad tým, že čo tam chceme dať. A zhodli sme sa na tom, že to urobíme o tom, ako deti, čo majú, alebo teda mládež má všetky problémy, nekomunikuje dostatočne na to, aby sa cítili lepšie, aby riešili svoje problémy, takže to malo byť vlastne, malo to byť k tomu, že aby mládež komunikovala. Izi, ja viem, že mladí ľudia sa dokážu rozprávať a baviť sa o hocičom, ale teda ja si pamätám na to, ako sme my boli tínedžeri a teda téma duševného zdravia bola trošku odsunutá bokom. Je to niečo, o čom sa vy rozprávate medzi sebou? Práve, že problém je to, že vôbec sa o tom nerozpráva, že vlastne veľmi veľa detí aj v môjom veku a staršie má problém proste s duševným zdravím a psychickým, proste psychické problémy a tieto veci a vôbec o tom nerozprávajú a my sme proste teda, ako povedala aj Lucia, že chceli tým filmom vlastne povedať tým deťom, aby možno im nejako pomohol ten film k tomu, aby sa možno porozprávali s niekým, aby v tom neboli sami, lebo naozaj to nie je ľahké, keď proste niekedy si to dieťa myslí, že ani nemá to komu povedať, že proste, že mám veľa kamarátov, čo si myslia, že otravujú tým alebo sa vtierajú nejako, keď sa snažia porozprávať s niekým. Tak preto proste chceme dať takto proste naznačiť viacerým, aby proste vedeli, že sme tu pre nich a že má okolo seba ľudí, proste, ktorým tu môžu povedať. David, teba Tomáš predstavil v tomto ženskom osadenstve ako jediného chlapa. Prosím ťa, aká bola tvoja úloha? Úlohou bolo vlastne celé editovanie a režírovanie a vlastne koordinácia, či už osvetlenia, techniky, kamery. A ja som vlastne, natáčali sme to aj v interiérových a exteriérových priestoroch. Interiérové priestory sme najmä natáčali vlastne v interiérových priestoroch, sme najmä natáčali v našej škole v Trnave. A v exteriérových priestoroch to boli napríklad rôzne parky v našom meste, alebo potom napríklad aj mestská hromadná doprava. A celé vlastne toto režirovanie moje som musel aj ja nejak zakomponovať do toho svoje vlastné sily, že aké budú scénky, ako to spravím. A ja už vlastne
som sa rozhodol, že sa do tohto dám, do tohto projektu filmového. A keď mi Lucia vlastne predstavila tento o mentálnom zdraví projekt, tak ja som hneď išiel do toho aj z toho, že treba pomôcť týmto ľuďom, ktorí naozaj sa necítia komfortne hovoriť ohľadne mentálneho zdravia. David, ale ty ideš. Ja som ešte ani nedopovedala otázku, a už sa chopil slova. A to sa nám páči, hej? To nie je výtka. To je veľká pochvala. Sonička, prečo je dôležité hovoriť o takýchto témach, ako je napríklad téma duševného zdravia? Pretože máme dáta a tie dáta sú alarmujúce. Dáta celoslovenské, ale samozrejme v rámci našej školy. Keď ja som sa dozvedela čísla, čo sa týka aj sebapoškodzovania rôznych týchto prejavov, ktoré súvisia s duševným zdravím, tak som sa až zhrozila. Poviem to tak, že naozaj my ideme si v takom hesle, že nie sme súčasťou riešenia, tak sme súčasťou problému. A vieme, že jedným videom nenapravíme teraz všetky problémy, ktoré mladí ľudia vo svojej duši nesú, ale minimálne tým videom vieme poukázať na to. A že možno je to taký prvý krok, že hovorme o tom. Takže preto to považujem za dôležité. Hovorte o tom. Ano. A hlavne vy mladí o tom hovorte medzi sebou. Ináč teraz by sme mohli povedať ešte divákom, pretože možno niektorí Isabelu ani nespoznali. Izzy naozaj rastie ako z vody a teda ja som mal problém zistiť, že je to tá naša Izzy a je to tá Izzy, ktorú poznáme aj zo seriálu Oteckovia. Tak rastieš, ale teda no takto chodí na tomto svete. Len tak ďalej. Všetko dobré vám želáme. Šikovní ste. Robíte záslužnú robotu. Vďaka za ňu. Budeme sa tešiť na ďalšie vaše projekty, na ktoré budete poukazovať na rôzne problémy a budete upozorňovať aj mladých ľudí.